toto nedal, toto neurobil. Čavale, opa. Servus. Servus. Ako sa máte? Čo ma to štípe do nohy? Nič, poďte, niečo ma štíplo do nohy. Potkan ma štíplo do nohy, no. Ale mi to ukázalo, že ste na Vlárskej. Jaká Vlárska? Je tak zle. Hej, že ma to ukázalo, že ste na Vlárskej, 15 je. Tam sa môžete otočiť. Ukazuje to. Ja neviem, ale som... Ježiš, nie že budeme padať dole kopcom. Bojte sa? Na teda? No však. Ježiš, to je v pohode to. Čo to tu visí za káblik? Ja tu mám kameru bezpečnostnú. Áno. Pozor na to. Pozor. Keby niekto chcel niečo urobiť, tak mám v ruke mačku. Jakú mačku? Mačku. Čo to máš? To je talisman. Ozaj? Ozaj, talisman. Čo to máš medzi nohami? To nemôžem povedať tak. No tak povedz. Ona tam má takú malú dierku urobenú, aby... Áno. Jasné. A môžem povedať aj ruku? Čo? Ona bola na tvojom mieste, na vašom, pardon. Jaj. Takže... A máš tam dierku? Ne, srandu si robím. To je taký... No, ale pekná mačka. No krásna. Krásna mačka. Hnusná. Ako talizman? Ako talizman, no. To je drevo? To je drevo, no. Jožko. A má to špicaté uši. Pozrite si ju. Na, chyť si mačku. Čo to je? Na, ne, chudé to. Daj to preč. Nabúra. Nenabúra, v pohode. No. To tam mačuška by ťa aj vylízala. No, onu má medzi nohami tatko. Ale... Niekde som musel dať chudátko drevené. Ja si musím dať pás, že? Musíte, no, bude to pískať jak. A odkiaľ si, môj pekný? Ja som z Dubravky. Koľké vlasy máš, pánom Dubravky? No ja mám dlhé vlasy mám, no. Až po ramena, neviem. Tam pozrie na cestu. Však pozerám na cestu, však ale cez rameno. Ja chcem ešte žiť. Ale v pohode. Však aj človek má 7 životov, jak mačka, viete o tom? No tak si dobrá mačička. Aj Bože, oče Kriste. Čo sa bojíte? Čoho? Neviem, tak idem Na tej mačke. sa bojíte mačky a už zoberať Ja nájde. neviem, že to sa boja mačiek. Neviem o A tom. mačka je faloš. Jaj, sorry. A nie? Sorry, Jožo. sorry. Kto má mačku, tak je falošný, fuj. Pardon. Na iné bytianie nás to bude tak skár, keby videli mačku. Z mačky, kvôli mačke? No a teda? Jaj, tak, no ja to mám tak zo srandy ako talizman, že... No a keby si mňa zobral ako talizman, čo by sa ti stalo? Neviem, no. No vidíš to. Čak keď je slobodný, prečo nie? Ale není slobodný. Slobodný si? No, hej. Áno. Zatiaľ, hej. A odkiaľ pochádzaš, tatko? Z Dubravky, z Bratislavy. Ale áno. A čo to máš vykryvať na tej ruke? To je táto. Táto, no. To je taká Hej, jedna a ty si dobrý táto. To je taká Čo slečna. sa ti chce odpisovať? Počkej. Čo mu To odpisuješ? som stretol jednu pumpárku na pumpe, keď som mal 16 rokov. No. Som si kúpal hodok a sa mi zapáčil, tak som dal vytetovať na ruku. Tak, a mňa si nechceš aj vytetovať? Dám si jasne na chrbát. Áno. Hej. Kde na zadok? Na zadok, jasné. Čo na chrbát? Aj, no. Na chrbte to nikto neuvidí. No. Oni, Prosím? zadaný si? Ja mám... Môžeme si potýkať. Jasne, môžeme Ja si som potýkať. oný, Marek, čo? Ja som Rudy. Ahoj, Rudko. Mirka, neojebávaj, ty si Mirka. Ale ideš, a čo sa hanbíš? Ja sa nehambím. Ale tí, ktorí sa hanbia, tak sa chytia aj hneď za nos. Ja som sa chytal za okolo, to niečo nechal. Ale veď ani nevieš, kto ti sedí predu. No, vidíš to. Ani to nechci vedieť. Pozriem sa na teba, presne viem čo, presne viem. Šéfko, tuto sa nedatuje deli a on vybehne mi. No on, ja nevybehnem. Vybehneš, ty si Na prvý. moju piču. Otvorené do... Už je zavreté, sviatok je. Sviatok. Veď je Cyril a Metod. Ozaj do piči. A kto ste, keď sa môžem pýtať, lebo ja nepoznám. Nehovor, nikto. Miho. Nepoznám. Miho, nehovor. Ne, Vidíte, ojebávate mu otvorené dvere. ty okno. Ale dvere sú otvorené. Ktoré okno? Ne, zaverte, vám zavriem. Ale ne, však deli. Jaj. Miro, nehovor, tu Čo? sme. Ľudia ste. My sme... Presne tak. A viete, kto ja som? No. Kokos s dlhým nosom. Ne, sorry, to môj dedo ma učil taký šíp, ja sa Počúvaj ospravedlňujem. ma. Pardon. Keby som tu bol sám. No, tak. No, Čuj, aký by tak bol. by sme sa zoznamili. No, To asi by nechcel. Ale no.
No, ne, ja som... Čo? Vieš, koľky to povedali? A sedeli takto so mnou? No, tak... Vieš, koľky to povedali? Nemá nič odpovedať na to. No nič. Iba, že máš pravdu. Áno. Zahraničia som v živote nebol za hranicami Slovenska ešte. Nebol si? Nemám Ja by som ti rád zaplatil Som dovolenku. chudobný. Ja by som ti rád zaplatil niekde Turecko, keby žiješ sa Á, Turecko. vyrobiť spoločníka. Jo. Alebo teda ja tebe, nie ty. Ja, spoločníka. By si mi robil spoločnosť. Ale keby ti robil spoločník... Ale idem na druhý, počujem ma, na druhý Počkaj, ale keby ti robil spoločníka, to musí mať plné váčky peniaz. Počujem ma, na druhý týždeň na pohreb, potom spoločníka. Tak, pekný večer vám prajem. Ďakujem. Díky, maj Príjemnú sa. zábavu. On to platí, tento kolega. No nie je to zaplatené? Je, ale môžete dvakrát byť. Áno. Hej. Majte sa. Predtým, než nastúpite do vozidla, musím vám povedať jednu vec. Mám tu kameru, ktorá zaznamenáva cestu. A podľa GDPR vám musím povedať, že sa to nahráva. A tak no. Tak, dobre, tak za to 10 vás zoberieme, a máte to presne? No, Máte 10? Máte 50, no tak to z toho ja nemám vydať z 50, ale... No niekde sa zastaví. Dobre, pane. Ja chcem robiť tiež tejto firme. Kamarát, on už dávno ma dohadzoval na túto boltvu. Áno. Ja som došiel z basy a tiež potom by som jazdil pre seba sám. Lepšie sám na seba, no. No, zatiaľ budem mať 3 roky zákaz, akože podnikať a potom sa vyčistí register. Aha. No a môžem robiť pre seba. Mám ďalšieho kamaráta, dobráka. Mám také, one. Diabetik a strašne to cítim. 20 eur nemôžeš dať konec. 20 eur pýtali za taxík? No, to sú darmožráči tam, tí kalani. Väčšinou tí, najmä naši černí cigáni. No. To odjak živa okrádali Rakúšanov. Rakúšak už tam si volal taxi, keď dojde na Slovensku. No, všetci používajú Bolta. No, ja si budem používať svoje. A to teraz vás pustili dnes z väzenia? V sobotu som došol, len dneska som išiel popozerať veci si a tak. Aha, jasné. A keď sa máme späť, za čo ste sedeli? Ja iba káble robil som, ale nechcem už robiť ani tie káble. Za káble ste sedeli? No, 3 roky by dali Rakúšania, tu som dosedával na Slovensku. Akože káble, že si zobrali káble, Áno, spáli, očistili. spálim a takto. Za to vám dali 3 roky v Rakúsku? No, ale ja už 5. krát ako recidivídu tam robím. Aha, chápem. Opakovane. A to nemáte zákaz vstupu do Rakúska? Mám 10 rokov, ale oni to ešte furt vypisujú pokuty pičoviny. Ale že keď je Schengen otvorené hranice, to nemá ako zistiť, že si v Rakúsku, Ja ne? som im hovoril, že Schengen nesmie a stále deportujete ľudí ako Hitler. No. Dali dole hlavu, víš, že ich to prekvapilo, čo som im povedal. No a ja hovorím stále jednu vec. Človek sa snaží mať zelený dolár a má furt žltý dolár, lebo sa niečo takéto povie. No, a je to ridi. Budeme mať takýto systém, jaký máme. Ja som aj Táne mal okolo seba tú Melasovú, knižka vydala tovar. Tu si prečítajte tú knižku. Píše o všetkých na Slovensku, kde zažila a tak. No, taká dobrá knižka teda. To, čo ja poznám, prakticky Tóňa opisovala. Každý robí to, čo vie robiť. Ale však každý sa musí niečím živiť, no jasné. To ináč nepôjde, no. Keď chodí do Afriky, píli slonom tie tesáky a však treba niečo proste. No. Dovtedy si podnikateľ, keď ťa nechytia policajti, ak sa hovorí, ne? No jasné, treba to využívať. Dúfam, že tam je tam pumpa pre tie bony. Je tam pumpa. Vy sa nás zavrieť v Rakúsku a vy máte 9000 eur. Ty kokos, no. Kúpim munipumky, tam prístavný mozik jebnem. No jasné. A pohode ja môžem žiť akože. Zoberiem si bratranca, čo je na ulici, víš, aby dával na to pozor, keď mňa vždycky zajebu Rakúšania. No a mám postarané, že nezmysnú tie unipumky. A keď idete, keď vás pustia na ulicu, jak Havrana, žleď, tak
Tak, dávajú nejaké peniaze v tom Rakúsku? No áno, Hej. aj sociálne, a keď robíte, tak to vám dajú tie peniaze. A to vám dajú nejak vystúpite von, No. vidíte von, tak neviem dajú peniaze do ruky, hej? Ideme na túto plochu. Áno, to je jediná, už potom jediná nej Lebo po ceste. potom už prekračuje ďaleko, jak zabočíme. Áno, áno. No, môžu Ukrajinci robiť a všelijaké národnosti, prečo už vlastný občan nemôže robiť? Ale niekedy nad tým rozmýšľam, že prečo nemôže zvieratá to robiť, ako reálne, naučíte opicu, točiť volantom, dáte na hlavu nejaké to zariadenie a to robili opice. By sa spravili lepšie ako taktorí ľudia. Lebo niekto iba príde, trúbi na ľudí tak zbytočne, viete, hej, a taká opica ani nevie trúbiť. Čo to? Mačku, takúto peknú mačku mám, vidíte, pre šťastie. To len tak podarovať? Ne, že ja mám mačku pre šťastie, to mám taký talizman. No, keby ste mi ju dali, tak dám to jednej malej, viete. Ja to vám tiež som dostal ako dar. To predávate? Ne, to mám ako dar. Tak dajte mi to, prosím. Ne, mám ako dar pre šťastie. Značka zase. Dobre, ďakujem. Majte sa. Fúha. A dobrú si ujebal, typek. Čo ti jebe? Fúha. Fuj, to čo si zajebal, ty kokos? Bol sebe takto ujebať? Do piče. Fuj tam. Fuj, ty čo zožral? Potkára mŕtvého. Piče. Fuj. Fuj, ty kokos. Ty kokos obe vystúpil a zajebal si ho takú, fuj do piče. Toto nedal, toto neurobil, ty kokos, ne? Fuj, ha. Musím vyvetrať auto. Toto, čo je to za smrad, to piče tam. Mrzíme som sa tu nabehal, ja som sa skoro pozvracal, ty kokos. Počuli si to? Bol to počuť, čak jak si ujebal, ty kokos, to taký smrad, ty kokos, fuj. Ja keby ste na mŕtvu mačku namazali octanovú masť, dali do grilu. Fuj. Nie, čeko, si sa neposral, kamo. Fuj, ty kokos, toto strašne smrdí. On sa asi posral, ty kokos, ne? No. No, zase fúha tam nejaký flak. Jebe, on sa na mňa zesral. Neviem, či môžem zobrať tú kameru. Tam je na mňa flak. Fuj, toto strašne smrdí. Čo ti je? Ne, idem to akorát teraz utrieť niečím. Mám tu idem to vyčistiť. Mám tu nejakú starú handričku a vodu. Idem to na to drbnúť a vyčistiť to dozadu. Nezadal som trošku preschne. Fuj, toto nechcem robiť takéto veci, ale musím. Nemôžeš to tak nechať pre zákazníkov. Fuj, to smrdí. Strašne to smrdí. Fuj, do piči. Nie, som nechcel ani jedno. Fuj. Fuj, do piči. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer, prajem. Inak pred jazdou ešte vy ste Samuel, však Samo? Áno, áno. Ešte pred jazdou vás musím oboznámiť s nejakými sračkami, ja vám to nebude vadiť. Dobrý, námel Miroslav? Nie, Miroslav išiel dozadu. Musím povedať zo pár sračiek, pardon za vyjadrovanie. Podľa GDPR vám musím upozorniť, že nahrávam si vlastne tieto dáška ako bezpečná kamera a že môže byť uložený záznam, dobre, aby ste vedeli. Hej. A keby ste cítili niečo podobné jablkovému hovnu, tak som viezol takého zákazníka, ktorý trošku mal také divné píšmo. Takže ja som pekne všetky čisté voňavučky už teraz. Len radšej informujem dopredu, keby náhodou niečo. Takýto freestyle ešte na vás nikto nedal, všaký na sveta, tak si... Ešte nie. Ešte nie. Ja vám ďakujem. Pekný večer vám prajem. Dovidenia. Čo to bolo?
Čo to je za zvuk? Kámo mi nome robí vzadu v aute niečo. Počujete, vy mi neuveríte, ale ja som počul opicu. Ja som aj počul opicu pred chvíľou. Čo mi jebe? Nepočuli ste to? Jaj, kokos alert, ja som tam nastavil opicu na alert, lebo ja som počul z kufra nejakú opicu. No, ďakujem. Ja nevidím nič také. No iba otvorený chat a mám zastavený livestream už. Dávno iba vidím chat. Dobrý večer. Dobrý večer. Áno. Nevedia vám otvorené okna? Zatiaľ nie. Takto som mi zestral zákazník v aute pred chvíľou. Čo ste? Nie, vážne. Či sme hľadali zákazník? No taký trošku mal také výrazné pyžmo, tak som musel trošku to umývať a dezinfikovať. Chápu. No cítim. Je to teraz také fresh. Je to také fresh, no, už to nevoní po hovnách, jak sa hovorí. Je to náročné takto robiť previeť. Tak ono, tí zákazníci vyzerajú v začiatku úplne v pohode, sú milí, rozprávate sa a zrazu... Zrazu začnú spodniť. No, ja mám pocit si, že sebe držal nejaké vetry dlhšie, Aha. možno aj 3 roky. A potom to vypustil mňa v aute, ale to bolo aj počuť, to bolo aj so zvukom. Zvuk a potom ja som vyskočil z auta a už to išlo samé spontánne. Aj. No. Tak akože to si mohol, ešte mohol vydržať chvíľku. Mohol by, ale on otváral dvere, jak dal nohu prvú von, a to bol taký ten, jak keď Američania hodili niečo na Japonsko. Aha. To bol taký ten záblesk, z teba videli a smrad. To bolo hrozné. Tak, no, aj taký je život taxika. Je, dobrý. Ok, ja sa nestiažujem, ma to prebralo. To ma postavilo, áno. Ďakujem krásne. Pekný večer. Aj vám, majte sa dovi. Dobrý. Barbara však. Áno. Inak musím vás upozorniť na jednu vec. Kvôli GDPR beží tu záznam kamerový a vysielam ho vlastne do toho. Aj, tak to ideme podcast natáčať. Ne, to sa... TikTok? Ne, vôbec. Nie. My sme práve ukradli Red Bull chladničku. Nie, to sa vysiela sa to do... Určite sme neukradli, Čo no. hovoríte? Nie, to sa vysiela do Hongkongu vlastne na pornostránky. Ako bez srandy. Aj, A koľko vám úplne podiel v z toho? pohode. Prosím? Že podiel nejaký percentuálny? Máte, no, 20 eur. A na, keď si to spravil na sklo? Prosím? Keď si to najebem na sklo na odkulierov, to je aký prípad? Nie, vážne to ide do Hongkongu, akože nerobím si srandu, myslím to smrteľne vážne. Vážne? Vážne. A keď si nahoním aj do huby? Hej, vážne. Koľko z toho? To máš tringel. Do piči. Nevadí. A tak ja to spravím zadarmo, no. A však... Z lásky. Nevadí. Ste policajti, alebo nie ste policajti? Áno, sme. Dobre. Balón. Dobre. Ale martinsky, Dobre. nie bratislavský. Z útok. To si asi spoznali. Zvrútok? No, To asi je vidno. Pomalší, trochu hlúpejší. ale Vrútky sú na východnom Slovensku. regenerované huby. Hore ruky, dole gate. Vyvetrajte si naše. Ja som sa nechcel vyspať. Ináč viete, že sa niekto v kratečku posral. Niekto sa posral. Posral sa? Inak poviem, môžem povedať jednu vec. Tam, no ne, že pred 2 hodinami sa mi jeden zákazník posral. Ako bez srandy v aute. A je to v Hongkongu? Je to v Hongkongu, no. Typujem. Vážne. Tam, kde sedím ja? No, nemôžem povedať. To je tajomstvo. Ale je to vyčistené. Škoda. No, Fabia. Už som sa zalizoval. Môžem vás prosiť jednu vec? Áno. Myslíte, že by ste vydržali bez toho pozerať, kým pôjdeme tam? kde? Kde sa mám pozerať? Myslím, že tie videá, keby sa dalo. Ďakujem. Kde? Ďakujem. Lebo tie videá mi urobia dosť peklo. Prečo? Prosím? Prečo? Ne, lebo všelijaké, Ty si kúpil od seba?
všelijaké pesničky tam sú a môže mať z toho problémy. Keď zaspievam pesničky. Môžete, spievajte. Hej. A poznáte nejakú niekto pesničku? Poznáte nejakú niekto? Ale ja nepoznám žiadnu. A ideálne, keby ste poznali nejakú čínsku alebo korejskú. Sometimes bad things happen to good people. Good touch pure evil. Taká už si aký Číňan točí na hlave. Som sa snažila akože do tej čínštiny, ale... Je to krásne. Mne to moc nejde. Takže tam majú čínsky rád. Ja si myslím, že z toho budú na meku. Takže viete čo, mne to jednak nejde, jednak som strašne ožratý, akože neviem, či ste to všimli. Ne. Nikdy nekúpil. Ja som nikdy nepil, On to nikdy. ja som bol 3-krát na večeri láska. Ale inak to je... Inak viete, čo je sranda? Že vy hovoríte o sračke a mi sa fakt ako bez rady sa mi to stalo. Fakt sa... Áno, normálne. A ja som dneska bola srať. Nie, akože zákazník vystupoval, dal jednu nohu von z auta a už to išlo. A tu niekto sere? Ja som sa raz posral na praxi. Mne trebalo v poluse, ale ja som to stihla na Ja som si tak na sústruhu robil, že si tak poprtkám. Poprtkal som si a som sa celý dosral, ty kúpil. Tak je super. Stekalo mi to po stehne, po lítku až ku členku, ty kúpil. Tak toto v Hongkongu ocenia, keď vám budú rozumieť. Halani, dajte mi minútku, idem sa vysmrkať. Tej kokot, než som sa celý obsral, pozral som sa, ty kokot. Nové 13 litrov hovien som si Kam som to inak dala do piči, že nás máte doručiť? Tuto. Na Ja, že Štúrovu. ona až ešte trošku ďalej. Dobre, tam nám to vidíme tiež. Je to jedno popravde. Hej. Kde chcete vyhodiť? Povedz si, hoď ma to najlepšie. trošku. Vyhodiť aj tu. Vyhodiť aj za stôl. Aha. Čo? Kto? Kto? Čo? Kto to povedal? Kto to povedal? Kto to bol? No, toto. Kuskus. Haló. Je tu niekto? Kuskus. Haló. Za 30 korún? Vonka. Niečo. Hej, mali dnes preskúpila omylom kolským kladom, ale čučory. Fakt. Hej, to som sa ojebala riadne. To si sa dobre porobila. Do piče, No, láska. veď akože nič moc. Ešte raz mi povedz, láska, ty zloží obidve nohy. To stačí. Stačí? Áno. Vy to máte až ďalej. Hej. Asi ku Arabe som to až dala pre Boha. Tak vám prajem krásny večer. Podobne. Aj my vám. Všetko dobré. Dovidenia. Dúfajme, že sa ma to už nikto neposere. Hej. No, ne, vy ste boli poslední zákazníci. Hej, poslední sme dneska boli, že sa posrali. Hej. Ajte sa, dovi. Dajte sa dovi.